Zastupiteľstvo začne slávnostnou časťou. V rámci nej zloží sľub a prevezme insignie novozvolený primátor Ľuboš Tomko. Povedenie mesta tak nahradí po 4 rokoch doterajšieho primátora Michala Biganiča. Súčasťou schôdze bude aj sľub zvolených poslancov mestského zastupiteľstva a ako avizuje zverejnený program aj sľub náhradníka. Pracovná časť stretnutia by mala dať odpoveď na otázku, kto bude členom mestskej rady, kto bude viceprimátor a nový prednosta mestského úradu. Novozvolení poslanci budú tiež rokovať o plate primátora, zaoberať sa chcú i školskými témami, zmenami v miestnych daniach a poplatku za komunálne odpady. Záver schôdze bude patriť ekonomickým materiálom. Prioritným bodom bude zrejme schválenie rozpočtu mesta na rok 2015. Občianske združenie AMOS pomáha už 11 rokov. Na sklonku roka si to opäť pripomenul so svojimi zakladateľmi, donormi, ale aj mladými ľuďmi, ktorých finančne podporuje. Za dobu svojho fungovania totiž pomohol na ceste za vzdelaním či úspechmi viac ako stovke žiakov, študentov i kolektívov a rozdal talentovaným, ale aj sociálne slabším už viac ako 25 000 eur. Pozvanie na koncert do Starej Ľubovne prijal uplynulý piatok aj dlhoročný partner AMOSu, občianske združenie Almanach Mušiny, ktoré túto ušľachtilú myšlienku šíri v Poľsku už takmer 20 rokov. Mládežnícky parlament, mesto a Centrum voľného času aj tento rok pripravil zbierku trvanlivých potravín s názvom Kilo. V stánku na pešej zóne od 1. do 5. decembra tak čakali dobrovoľníci na dobrosrdečnosť obyvateľov mesta. Nie však pre seba, ale sociálne slabších obyvateľov, pre ktorých bolo nazbieraných takmer 200 kg trvanlivých potravín. Ďalších okolo 100 kg bolo zhromaždených v základných školách na Levockej a Komenská ulici a tiež v cirkevnom gymnáziu. Oproti minulému roku to bolo o 50 kg viac a tak bude mať viac rodín krajšie Vianoce.